Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z hry Simpt MHD. Konečne sa pozrieme na tramvaj. Dáme si jednotku. Dáme si opačne, lebo ja mám pocit, že som tam mal problém. Koprasy. Vyštartujeme hneď. Inak ja tu mám na druhom monitori otvorený návod. Dáme si Tatru. Dáme si Tatru. Tato... Ne, len modré sú. Solovú soupravu si dáme. A ideme sa pozrieť na električku. OK, sme v hre. Neviem, jak sa ovláda tento panel. Tak, navigačná šípka zapnutá. Čo robíš? Tu sú ľudia. Ale tie ľudia sú na opačnej strane, než som ja. Shit. Takže tečkom pantograf? Hore? Počkáme, dokým dojde úplne hore. No tak, hop. Tri, dobre. Kvečko. A? Kvečko. A? Ačko. A smer jazdy. A ideme. Skúsim tu ja zastať. Ale ona mi to neukazuje. Ne. Proste tu nemáme stáť. Pome. Jedeme dál. Tak si to oddialím. Dúfam, že teraz tú zastávku nájdeme. Lebo ja keď som to predtým skúšal opačný smer, než som si dal teraz... Oh, fuck! OK, máme tu pokus číslo 2. Dúfam, že už bez vykolajení. Ja som myslel, že sa tu nedá vykolajiť, ale tak evidentne dá. Jedeme. A hlavne opatrne. Ale tak ja neviem, jak rýchlo môžem jazdiť a jak nie. Nevykolajiť hlavne. A jedeme. Tak. Myslím, že môže byť nastavená kamera OK. Účkom si zapínam, že vraj kúrenie, alebo také niečo. Tu nikto nestojí. Ne. Proste je to pokazané nejaké. Jedu dál. Ono pokým tu nesú, by mi tá... Raz, dva, tri. By mi tu malo ukazovať šípku. Že to je správna zastávka. Šípka tam nebola, ľudia tam takisto neboli. Uvidíme, skúsime prejsť ešte ďalej, ale toto mala byť moja prvá zastávka. Aspoň ja si tak myslím. Koprasy. Aha. Aha. Ja som tam mal stisknúť... Sakra, asi som to ja pokašľal. Čo je ďalej? Lidická, ty vole. Musím si prečítať. Hejrovského? What? Sakra! OK, takže máme tu tretí pokus. Tak, poď. Dobre. Q, A, E. Dáme si... A prečo mi toto nejde? A, loading, super. Stisknete OK. Dobre, takže... Teraz by sme... Toto sa nedá preklikávať. Nose, escape, OK. A dúfam, že už teraz... No tak, ty kokos. A jedeme. Stoj!
Tak. No potrebujem vedieť, aká to je zastávka. Tu není zastávka napísaná. Ja som im nejak bugol zvuk. Zatvor to. Dobre. Tu sme troška pridať dopredu. Poď, ja si chcem prečítať. Názov zastávky. Názov zastávky potrebujem vedieť. Stoj. Kopra si do prčíc. Ja tu musím byť. Vidíš, není v poloze nula, what? Či vozidlo. Ja som zase niečo pokazil. Tak, M-kom otvoríme dvere, nastupovať prosím. Alebo že by som, ja by som mal byť tu. Lebo teoreticky tu sú ľudia. A prečo ma to ale dalo tam? Oh my god. Kam ide tá električka? Ja potrebujem sa otočiť. Tak. Teraz. Sa potrebujem otočiť do prči. No. Teraz neviem, čo som spravil. Ja potrebujem nacúvať. Zapol som svetla. Ne. Vozidlo v poloze nula. Čo je poloha nula? Stoj! Cúvačka, ne. No tak. Neviem to preskočiť, tú zastávku proste. Lebo tu tiež nie sú ľudia. Cúvaj! Poloha nula. Bingo! Myslíte, že do mňa môžu nabúrať, ne? Aj som si to myslel. Jo, super. Ne, to prčís! Tak, dopredu. Tak, ešte kúsok. Musíme si prehodiť vyhýbku. Dobre, staj. Tak. Jak zistím, že som prehodil tú vyhýbku. Dostal nejde, ale ja ju tam vidím. Jupi! Ale tak neviem, či to je práve najbezpečnejšie. Ale tu už 3 minúty meškám. Lidická! To prčís, tu nemôžem ísť rýchlo, stoj! A jedu! Kokos, už dobré meškání. No, konečne sme sa rozhýbali. Podľa mňa som tam zle zastavil na začiatku a to bola najväčšia chyba. Ale to nevadí. Musíme to dobehnúť. Né, ty vole, ja som...
Oh my god! Ja nemôžem šoferovať električku. Fakt ne. Tak, poloha 0. Tak, zacúvame. Zabrzdíme. Ešte poď. Ó, super. Tak. Den. Lidické. Či lidické? Lidická. Jedno. Pome. Otvárame. Jedu. Není zabržděné. Jedu. Ty kokso, skoro už 3 minuty, pome. Úplne to failím, fail. Ale za to môže určite jedna vec, a to je, viete čo? Viete čo je to, za to môže? Pohľad z prvej osoby! Abo skôr z kokpitu. Už tam vidím ľudí, poďme. To stíháme, 3 minuty meškáme, to je v pohode. Musím sa naučiť brzdiť. Tak. Ja som to dal na plné. Stoj, no tak, prosím, stoj! Tak, nastupovať. Hejrovského. Pome. Jedu. To dáme, to dobehneme. Koprasy, nápravno-výchovný ústav. Oh shit, zákruta. Ja neviem, v akej rýchlosti môžem prechádzať tú zákrutu. Oh. Brzdí! Poďme! Tak, Pečko, pome. Pečko. Koprasy, nápravne výchovný ústav. Jedu. Go. Ty vole. Žeby, pome. Oh. Tam to nejak stáčalo troška. Vadí, 28. Oh, to je veľká zákruta. Nedáme viac ako 35. Možno 36, dobre, zvládame a jedu, 42, pome, vytni tomu, go. Ako ešte aj takéto blbosti, to preblikávanie textúr a podobné, fakt je to indie hra, by sa dalo nazvať a... Oh, to som sa mal nechať rozbehnutý byť. A proste... Chcelo by to fixnúť. Jeď! Tie textúry sú hrozné, akože že to doskakuje, doblikáva. Okolie budov tiež, proste len bachnutá budova niektorá. Interstar. Pekný mostík, zase treba uznať. Pekné, aj s chodníkom. Pekné. Z obi dvoch strán chodník. NE! OK, a to by bolo pre toto video všetko, nás sa to nepodarilo dojazdiť. Ja vám ďakujem za pozretie, opäť v popisku videa máte odkaz na ich web stránku, kde si hru môžete stiahnuť a zahrať si na skúšku aspoň tú autobusovú dopravu. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau!